like and subscribe. Please. Niekde medzi nebom a zemou. Na cestách, necestách sa potrebujem sám prejsť a porozmýšľať, že čo ďalej, přátelé. Přátelé, dnešné ránko nám začína krásne kolónami, úplne úžasne. Potrebujeme ísť na STKčku, komu ma odtiaľ zobrať, ale kým sa cez tieto kolóny prehrniem, tak to bude ešte chvíľku trvať. No ale to je presne po predĺženom víkende, všetci idú do práce, deti zaviesť do školy, je akurát nejakých 7:25, takže to je presne taký ten čas, kedy decka idú do školy. Takže sme začali týždeň tak, no vyzerá, že bude škaredo, ale víkend sme troška oddychli, troška sme užili voľný čas, takže môžeme znova makať. A hen tam vidím šaškovať na prechode železničnom ľudí, takže zrejme tam bude nejaký zádrhel. No dobre, poďme na to. A už sedím vo Warriorovi a zas som zapol kameru a zas ten remeň začal hvízdať. To je nenormálne. Museli sme zdať aj STKčku je všetko, lebo pozrite sa, aká je kolóna do Žiliny, je 5-kilometrová kolóna a úplne, že to stojí, ide to krokom, takže my sa do Žiliny dostaneme druhou stranou, smerom cez Turie. Ľubko ide kúsok predo mnou, ideme nakladať, chalani idú naložiť kuchyňu, idú na vinašku na solinky, ja mu to idem pomôcť naložiť a ja berem veci na stavbu do malej bytče. Takže sme to vzdali, no, vybavíme dopravy a potom pôjdeme na STK, lebo to by v tých kolónach bolo minimálne na hodinu a to by nemalo žiadny zmysel, přátelé. Takže týždeň nám začína takto fajnotne, mám taký pocit, že nám začne aj fajnotne pršať, ale to nevadí. Takže povieme si, každý deň nestojí nejaký máj, tak som rád, že trošku tradície sa dodržiavajú, aj keď už to pomaly vypadáva. Teraz som tam videl komentár na moje video, jak som sa rozčiloval v Lidli, že tie automatické pokladne sú tam a niekto mi tam písal, že tí mladí sú leniví, že treba im dať zemiaky kopať. No neviem, či ja sa zrovna radím do kategórie nejakých tínedžerov, keďže mám 40 rokov a keď niečo poviem, tak asi mám nejaký názor na to a neberem ani nikomu inému názor, přátelé, takže ja si myslím, že sme ľudia o to, aby sme mali na veci rozdielne názory a aby sme diskutovali. Netreba to robiť takým arogantným spôsobom, pretože presne som tam pánovi odpísal, že za mňa to berie prácu ľuďom. Kde tie pani pokladničky budú robiť, keď všade budú automatické pokladne? A mňa ako zákazníka toho štve, pretože som celý deň v práci a keď niekomu donesem toľké peniaze, keď už na trhu pýtali 10 eur za kilo paradajek, keď už takéto peniaze mám platiť za potraviny, tak čakám aj nejaké služby. A nie, že si mám nakúpiť, mám si to aj nablokovať, všetko vydať si, dať si peniaze. Zamyslite sa nad tým, kto má možno v týchto komentoch pravdu alebo lepší názor. Ja neverím, že môj názor je ten správny, ale myslím si, že toto zoberie veľa ľuďom prácu a mne to berie takú úctu alebo takú
takú, by som povedal, takú tú lojalnosť tomu zákazníkovi, keď už pýtam od neho peniaze a nedám mu už ani tie služby, že má si to urobiť sám. A hlavne za mňa je to také, že pán tam argumentoval tým, že tie pokladne sú rýchlejšie, sú rýchlejšie, pretože keď je veľa ľudí, každému to tam stopuje, tá pani medzi tým lieta a nemá to zmysel. Nie je to podľa mňa úplne o tom, že je to rýchlejšie. Áno, v niektorých prípadoch to môže byť rýchlejšie, ale ja som podotýkal na to, že už som nemal možnosť voľby. Takže tento komentár mi aj neprišiel taký relevantný, lebo keď máte možnosť voľby, že ide normálna pokladňa a ide automatická, vyberiete si ako zákazník, že chcete ísť rýchlejšie do tej automatickej, nech sa páči. Ale ja som nemal možnosť voľby a dokonca to bolo tak, že v tej automatickej je len platba kartou. A ja som mal iba hotovosť. Čiže som si to musel nablokovať sám. Potom prišla pani pokladnička a išla ma zúčtovať do normálnej pokladne. Takže mi to prišlo úplne irelevantné a nenormálne. A stalo sa mi to už dvakrát, čiže Lidl týmto niečo sleduje. Ale, takže beriem ten komentár tak trošku s rezervou, preto som tam aj tak odpísal, že každý máme nejaký názor na vec, ale podotkol som aj na to, že áno, berie to ľuďom robotu a pani, čo robila v pokladni celý život, teraz ju vyhodia a čo bude robiť, kde sa zamestná. Nie je to jednoduché, musíme sa trošku dívať na ten svet aj takto, nie je len všetko zautomatizovať a proste všetko, aby riadila umelá inteligencia a za chvíľu ľudia už nebudú mať prácu. Ako samozrejme, asi pneuservise a pneumatiku umelá inteligencia nevymení, no ale kopa prác bude vedieť nahradiť a takéto stroje a jednoduché automaty už sú de facto všade tie pokladne. Takže takéto múdre okienko na ráno, ešte som si nedal kávu, len niekedy tie komentáre mi prídu také, že človek ani ako keby nepochopil pointu, o čo tam šlo. Len potrebuje povedať, a vy mladí, treba vás dať okopávať zemiaky. No ja som okopával zemiaky náhodou v živote. A robil som všelijaké ťažké práce, takže nejsom človek, ktorý sedí niekde v kancelárii. Myslím si, že aj teraz vykonávam dosť fyzicky náročnú prácu, takže nejsom typ sťažovateľa, ktorý sedí niekde na prdeli pri internete a dáva komentáre, a skôr som človek, ktorý žije reálny. Takže som tu rozprúdil možno trošku debatu, přátelé. Ideme ja pekne sa šubrať do Sika na nakladu. No přátelé, už čakáme na nakladke v Siku, len tam ešte niečo nakladajú, Ľubko ide prvý predo mnou, hodíme tam kuchyňu, ja berem dlažbu do bytče, takže pohodička. Ako sme sa tu prešubrali, potrebujem kávičku. Přátelé, naložené máme, vyrážame, zas zapnem kameru a remienok začne pískať. To je neuveriteľné. Zapnem svetla, zapnem kameru a vyrážame smer Malá Bytča. Rýchlo to musím vyviesť, chalanejšie teda na tú výnažku kuchyňu na Selinky, ale to bola malinká kuchyňa, takže budú rýchlo späť, tak ja to musím vybaviť, aby sme vybavili STKčky a rozvrhneme, že ktorým autom kam zajtra pôjdeme. No a Ľubko už má dneska fraj a ja idem makať ako šrobík. Ja už som vyšiel na južnú trasu diaľnice, přátelé, ale som si povedal, že možno skúsim urobiť aj taký daily vlog, že zostriham celý deň, aj keď dneska toho nemáme úplne že veľa. Viac menej ja vezem toto Ľubko kuchyňu a končíme, už idem len také zase iné práce. Ale som si povedal, že taký daily vlog by nemusel byť zlý. Uvidíme, aké bude počasie, možno sa pustím do niečoho na autách. Ale v prvom rade musím vybaviť STKčky a tieto veci papierové. A pozrieť, čo ešte ja faktúry musím nejaké urobiť, takže vchádzame do tunela. No a sem tá ľavá brzda ma hnevá, no ale zrejme vyzerá, že tam len platničky nejako ťažko chodia, takže budem to musieť rozobrať, znova vybrusiť, urobiť, potrebujem odlepiť nálepky z aut z jedného, z druhého, asi aj z transportera, lenže transportera si asi zase zoberie Ľubko, takže vícemenej sa nepohneme dopredu. No uvidíme, takže idem zavolať tejto zákazničke, skúsim to čím skôr vyložiť a makáme ďalej. No, máme tu vyložené Malej Bytči alebo za Bytčou také nové sídlisko, všade dole obchodné priestory, aj mi vravel teraz vidíte, aj zubár tu je, nejaká dermatologička tu má byť, že aj psia reštaurácia tu má byť. Tu také pionkné bývanie majú ľudia, také pokojné, tu na výbehnú ku kanálu sa prejsť, všade príroda, takže celku dobré. A náš obľúbený remeň znova píska, lebo som zapol kameru, ináč nepíska, keď mám kameru vypnutú. Ale od Žiliny už idú nejaké mračná. Predpokladám, že dneska začne pršať, takže
Ideme vybaviť tú STK a potom pôjdem rýchlo urobiť nejaké papiere. Takže poďme ďalej na to, přátelé. Tak toto tu vyzerá. Ale tu už som vás s kamerou zobral. Už sme tu niečo povozili na tieto paneláčky. Dobre, poďme do Žiliny. A už som pred Žilinou, přátelé, a idem rýchlo na pracovnú kávu s Karolkom. Máme sa stretnúť v Mibakar v STKčke. Už sa mi huba lepí, lebo ešte som sa dneska ani nenapil, iba čaj som si ráno dal. Ani kávu som si nedal. Máme nejaké 9:30, 9:30, chalani sú ešte sa mi neozvali z vynášky, takže neviem, ako to tam prebieha. A idem prebrať s ním nejaké veci a potom šláham ešte pre auto na STKčku. No, přátelé, dnes lietam hore dole, znova letím na STKčku a znova zase naspäť do firmy a ešte musím ísť do Sika, takže máme čo robiť dneska, ale mňa to baví, akurát začalo pršať, takže dneska má ešte pršať a zajtra takisto hlasne pršať a potom už by sa to malo zase troška aj vylepšovať, takže musíme prežiť 2 dní pršania, aj keď vláhu treba. Tak si to nejako užijeme. Pomenil som žiarovky na autách, ruky mám dorezané, ako keby som sa tam pchal, ale viete, ako to je. No, takže idem ďalej. A dneska tu je celkom aj plno, přátelé. Dneska to tu vyzerá, že to tu bude na dlho. No, přátelé, takže nejaké faktúrky som urobil a už máme nejaké 2 hodiny, valím ešte do mesta, musím sa zastaviť v banke. Idem vyniesť bordel, čo som si natriedil, pretože ja triedím bordel, takže plasty zvlášť, sklo zvlášť, sklo som už vysypal, plasty do plastov som vysypal, ešte komunál nejaký vysypem, kartóny som vyniesol a musím skočiť do obchodu. Odovzdám ešte plechovky, čo mám zálohované, nemám doma poriadok, no a idem potom ešte pochystať nejaké veci na počítači. No a samozrejme potom musím niečo aj navariť. No, přátelé, mesto vybavené, všetko vybavené, ešte som bol v Lidli na taký rýchly nákup, ale spustila sa taká prietrž, už mi aj končí baterka, že som totálne mokrý a idem už domov, mám ešte nejakú počítačovú robotu, poriadky, varenie, všetky tieto domáco. Niekedy mi ten home office vyhovuje, že si popri práci na počítači aj porobím niečo doma, kým si dám niečo sťahovať, ukladať, tak si aj poupratujem, takže niekedy mi home office vyhovuje, niekedy ho nemám rád, pretože zase keď človek robí z domu, má tendenciu zlenivieť. Takže idem sa predrať cez tie kolóny, ktoré sú značné dneska, lebo začalo pršať, tak sa idem predrať nejako domov. Přátelé, už sedím v transportéri opäť a znova máme modrú bránu, vyčasilo sa nám krásne počasie, takže je to radosť. Zase dnes pracovať, včera bolo úplne hnusne, bol som celý mokrý, takže to bola taká robota úplne o ničom, ale dneska vyzerá, že už to zase ide, takže idem vyložiť najprv kamión, príde nám nejaký materiál a potom valím do Sika, naložiť ešte jednu dopravu, potom valím naspäť do firmy, máme samozrejme distribúciu, triedenie, musím vymyslieť nejaké nové dopravy, aby som vám netočil stále dookola to isté, aby ste videli, že robíme aj niečo iné, keď teraz sú nejaké zmeny u nás vo firme, takže musíme to nejako všetko, jak sa povie, doladiť a vymyslieť. Hlavne čo sa týka tej distribučnej časti, ktorú vlastne pre vás netočím, pretože boli na vedení s tým problémy, že proste natáčam prácu, ako keby, neviem, myslím si, že je to škoda, lebo však nerobíme nič zlé, ani sa nepodliehame nejakému tajomstvu, ani ničomu, ale ok, niekto si nepraje, aby tie veci boli na videu, tak nie sú. Takže idem rýchlo vyložiť nakladačik a idem nakladať ďalšiu dopravu.
Nakladačik sme vyložili a teraz friškom natankovať a nakladáme ďalšiu dopravu. Přátelé, keď je takto krásne, tak to odsejpa. Keby som nemal takú migrénu a nebola ma tak hlava, že sa mi až jazyk mota, tak úplne úžasný deň. Už krátke tričko, to ma baví takto robiť. V krátkom tričečku, na slnku opálení. I keď v sobotu hlásia zase zle, máme ísť na zraz do Nitry s chalaňmi, super partia, takže na to sa veľmi teším, ale hlásia nič moc počasia, tak dúfajme, že to v tej Nitre vyjde. No, natankované máme a valíme nakladať. A zas telefón. Naložené máme, natankované máme, přátelé. No, ledva som tam zmestil ten sprchový kút. Lebo som si zobral menšie auto, lebo to nebolo veľa a nakoniec sme to ledva popratali, ale samozrejme, že sa nám to podarilo popratať, takže to je všetko v poriadku. Valím do Belej to vyložiť zákazníkovi, už nám ide kamión, Ľubko išiel na ďalšiu dopravu. Takže máme dneska docela frmol. Vyčasilo sa, ale přátelé, kolóny nám vôbec neustávajú. Od útorka, ak bol pondelok sviatok, tak útorok, streda, kolóny, celá Žilina pricpatá. Dneska je to kúsok lepšie, ale aj tak si myslím, že tie kominy sú brutálne. Tak si myslím, že to není Buhvico a ešte sa to bude stupňovať. No, to robia asi tie skrátené pracovné týždne, pretože máme pondelky voľno, zase pondelok je voľno, pondelok bolo voľno, čiže všetci sa všetko snažia stihnúť za 4 dní a potom to tak vyzerá, všade je chaos, všetci sú nervózni. A my si asi nezaslúžime ani sviatky. Ale hej, aj u nás to je také, že všetko sa chce postihať, potom všetci všetko chcú na piatok a potom sú z toho iba zbytočné nervy. No ale zase robotu urobiť musíme, aby sme zarobili nejakú korunu, takže respektíve evričko, přátelé. No, červená, ale stojím prvý, přátelé, takže sa nezdržím úplne, že dlho. Dúfajme, že oproti to nebude také strašné, nevolá Ľubkovi, ako je on na tom, aby sme stihli kamión vyložiť. A ďalší semafor nás tu čaká, 35 sekúnd a ideme niekde tam za obecným úradom, 300 metrov doprava, aby sme mali ísť vykladať, takže musím to rýchlo vyložiť a šláhať naspäť, lebo sa nám to dneska skomplikovalo celé. No, máme vyloženvo, přátelé, a teraz fínskym krokom do Žiliny, pretože musím stihnúť vyložiť kamión a tu je problém vyzať na cestu. Ale benže dobře, prvý semafor som prešiel dobre, ale teraz musím ísť rýchlo do skladu vyložiť kamión. Musím ísť pre môjho otca, doviezť ho tam, lebo však on s nami pracuje a ja zase idem na ďalšiu dopravu. Prvý semafor som prešiel celku dobre, som na druhom, hneď skočila zelená, takže prosím, aby mi neskočila červená, musím to nejako zvládnuť, aby som stihol aj kamión a vyložiť. To sú presne tie dni, přátelé, keď chceme, aby nám kamión prišiel skôr, tak príde o 6. A keď máme všetci kopa roboty, tak príde skôr, ako je nahlásený. Mal prísť tak o 3. a príde o 2. No, 2.15 je o pol. Takže ani ja, ani Ľubko sme tam ešte není, takže valím ako blázen, aby tam chudák nečakal, lebo však zase máme s ním dobré vzťahy, tak nechcem si to s ním rozhnevať, aby tam nestal zbytočne dlho. Takže ale prebehnem už len obchvat, nejako sa dostanem rýchlo do skladu z Varína a vyložím ho a makáme ďalej. No už som v Žiline, stíham to len tak, už tam asi aj kamión je, ale už tých 5 minút ma tam počká, takže idem ho rýchlo vyložiť. Potom valím ešte do kanclíku na chvíľu a zase naspäť do firmy. No, distribúciu sme dokončili. A ja idem poumývať rýchlo dodávku transportéra. No, je špinavý. A idem ešte raz nakladať. Ešte jednu várku naložiť. A potom už fajrot, přátelé. Zajtra zase bláznec.
No dobře, přátelé, takže máme naložené všetkých. Môžeme si skúpiť pivo a môžeme ísť domov, čo si točím na GoPročku, čo si točím na telefon. Západ slnka máme. Nemám to teraz na tyčke, lebo tyčku som nechal tu a dierku tu. Som sa akurát šparala v uchu. Přátelé, dierka sa šparala v dierke. To je také komické. No dobre, môžeme ísť konečne domov. No přátelé, začínajú nám dneska kolóny. Máme tu piatoček. Idem zase do Zvolena pre zasielku ako každý piatok. Včera sme skončili o polnoci strečnou úplne na hovno. Ale rozmýšľam ako teraz. Idem skúsiť zistiť, že čo sa tam deje. No, strečnou som prešiel celku dobre. Vyzliekol som tričko, opalujem sa troška na tom slnku. Vitamín D je dôležitý, přátelé. Ale akože dneska tým ľuďom fakt hrabe na cestách. To do mňa skoro natrepal kamión. Ten, čo je predo mnou, sa tlačil ako blbý na mňa. Tak som ho pustil, že nech ide, v tom zbadal policajtov, tak ma nechcel obehnúť zrazu. Tak dneska je to také. Ale na to, že je pekne, tak ľuďom fajne mrdá. Ale to už sme si zvykli. Už niekedy si poviem, že ma to v tej premávke prestáva baviť, že neviem, či sa nepustím do nejakej inej roboty. Přátelé. Ale zase, čo by som vám točil, keby som nerobil dopravu? Čo poviete? Dajte do komentu, čo by ste rozbehli teraz za biznis, ma to zaujíma, ty kokso, lebo fakt akože je to teraz taká doba zvláštna, že v tej doprave sme už taká lovná zver, že robíme, ale tie platby a to všetko, to je mizivé, lebo však tie náklady na život zdraželi človeku. Takisto ale aj zamestnaní ľudia, no ako zdražili tie náklady na život a niekto keď mal 900 € výplatu a pridali mu na 920, tak zdražíva to všetko. Či energie, či proste potraviny, tie zdražili enormne, však ako kilo paradajk 10 €, to je už proste šialené. Ale dneska odfrezovali strečno, ten blázon s tým kamionom, ten poje po mne ako diviak, lebo už som videl, že na tom obchvate obiehal ako šialený. Tiež som aj zabudol, čo som hovoril. Mám dneska také výpadky, včera sme strašne neskoro skončili, niekedy okolo polnoci. Ráno som už stával, musel som vybaviť veci, samozrejme Zvolenie nám to mešká, takže som išiel neskôr, aby som aspoň v Žiline niečo doriešil, tak som bol v servise. No a letím do toho Zvolena, aby som to aj tam nejako poriešil a nestihnem pohreb, čo máme v rodine, no lebo samozrejme proste malo to byť na 10 a písali, že to bude na 12 nachystané a pohreb je o 2. Proste to nestihnem ani keby som neviem ako lietal, tak je to také smutné, no, že človek nestihne takúto udalosť v rodine. Keď tá práca je aká je, no nemám tam koho poslať, nevieme to zdelegovať, lebo chalani majú dneska inú robotu. A nevadí, stala sa aj to, přátelé, bohužiaľ, dneska si človek nenavýberá, je taká doba. Ale aspoň, že je vonku pekne, opalujem sa na slniečku, vyvalil som tie šunky. Teraz som zastavil som na križovatke na červenej a teta vedľa mňa kúkala, že som vyzlečený v aute. No ale však čo, sedím tu 5 hodín, tak čo by som sa neopaľoval, keď prídeme k moru, aby som bol už opálený, přátelé. Takže poďme ďalej šoferovať. Toto je taký zaujímavý diel, pretože ani nemám čo točiť. Točím vám kvázi to isté, čo minulý týždeň. Ale nevadí, však dobre. Zas musím rozobrať tie brzdy na 2.8. Rozmýšľam, že jednu dodávku pustím, lebo máme nejaké organizačné zmeny vo firme. Musím si ešte ale rozmyslieť, čo mi to stojí za to púšťať tú 2.8 Variora, lebo predám ho tak možno za 3000. A či mi tých 3000 stojí za to nemať jednu dodávku po ruke. Ale konečne prídem v živote do bodu, že chcem si postaviť tú kempovaciu dodávku. Takže chcem sa do toho pustiť, potrebujem teraz vykryť nejaké veci, dorobiť servisy, dorobiť zákazníkom auta, henten nám čo robí blázen.
dneska fakt akože, človek musí mať oči aj na boku. No a chcem nejakú kempovaciu dodávku určite, keď sú takéto krásne dni, že vybrať sa proste niekam len tak u lesíku, rozprestrieť markízu, robiť si nejaký obedík, možno tam prespať jednu noc a mať taký chill v prírode, lebo strašne ma to naplňa, som zistil, že strašne ma naplňa byť v prírode a byť tak v kľude, že aspoň cez ten víkend sa zavrieť od tých ľudí a od toho všetkého a užiť tú prírodu a tých blízkych ľudí a takú tú pohodu, lebo fakt ako mne už normálne začínajú vadiť aj tie nákupné centra. Ja neviem, či starnem alebo čo, ale ja proste dojdem do obchodu, je tam milión ľudí a nerobí mi to už dobre. Ja sa normálne teším, keď môžem vypadnúť niekam mimo ľudí. Samozrejme Chorvátsko je u mňa strop, ale to mi teraz úplne tak nevychádza, lebo máme toho hodne v robote a nemôžem sa tak vzdialiť. Ale fakt túto k horičke desi, ako môj veľký sen je mať tu niekde pozemok, možno tu niekde na Turcii alebo niekde smerom na Považskú Bystricu, aj keď táto Turčianska kotlina mne sa veľmi páči, ale cez Trečno, keď som mal chodiť na chatu, přátelé, sa priznám, že by som sa na to asi vysral, ale možno by som to dával cez Prievidzu, ale chcem mať tak chatu, že tak okolo 30 km od domu. Je taký môj sen mať takú chatku proste do 50 m štvorcových, so solárom, so všetkým, takú sebestačnú, proste so záhradkou, takú pohodičku, že si tam vypadnem na víkend a čistá hlava. Takže to je taký môj sen, na ktorom by som rád popracoval najbližší rok. A uvidíme, čo nám život prinesie, přátelé. Takže idem ďalej šoferovať, no vlečie sa to ako. Mám priemer 5,3, takže aspoň na tú spotrebu je to dobré. Mám rád toto auto, bude ma mrzieť, keď sa mi rozsype a budem si musieť kúpiť nejaké iné. Retardácia pokračuje tu na odstaveniach, kde opravujú cestu. Přátelé, ideme v kolóne, pretože však jeden semafor druhý. A tuto jeden aj druhý Suzuki, budeme sa predbiehať. More má tam motor chrchľavý, ty kokos, 100-koňový a ide sa predbiehať, aké mal Ferrari. A čo to má za zmysel, že ma obehol, že skoro plesol auto oproti? Keď stojíme za chvíľu na semafore a potom aj tak pojeme na rýchlostnú cestu, kde už môžeš valiť. Tak čo to má za zmysel, přátelé, takto riskovať zdravie svoje, zdravie iných ľudí, aby som obehol, ty vole, normálne slušne idúcich ľudí v kolóne, aby som išiel meter pred nimi. Mne toto príde také, že ja už sa nestresujem, lebo sa fakt sedím za tým volantom veľa hodín a mne to auto ide, však ako naozaj, to má 200 koní alebo koľko a fakt to ide, akože hej, ten Mercedes. Nepotrebujem predbiehať ten kamión, keď viem, že o 400 metrov bude proste semafor. Na čo? A o ďalší kilometr vyjdem na rýchlostnú cestu a tam si pridám 120-130 a idem si svoje. Takže nevadí, pokračujeme ďalej, přátelé, a už dochádzame asi na semaforík. No a ešte týždeň a už to tu hádam bude aké také prejazdné. Ale keď si všímam, že voči minulému týždňu, keď si pozrete video z minulého týždňa, aké sú tie kopce, že ešte boli také neúplne zelené, tak teraz už je akože všetko úplne že zelené, zakvitnuté, už to proste vidieť ako jar. Že ak sa za týždeň dokáže tá príroda zmeniť. Že tady to, keď som išiel, tak to ešte nebolo také pekné zelené. Teraz je ozaj všetko už zakvitnuté, zelené, krásne, úplne sa z toho vytešujem a milujem toto jarné obdobie, keď to všetko tak ožije, přátelé. Už sa rozplývam zase. Doktore, zase ste se kochal. Ejha, nejaká nehoda. Co sa tu stalo, přátelé? Nechce nikam ďalej? No, a nehoda sa nám tu potvrdila. Takže sme v riti, stojíme úplne, jak sa povie, môžem si vyradiť. A vyzerá to blede, přátelé, ako každý piatok proste niečo. Takže nespravíme nič, je to tak, môžem aj lietať. Prestáva ma to už baviť na tých cestách, lebo to je proste niečo, že keď ideš za nejaké peniaze a si tam namiesto 4 hodín 8, tak proste zarobíš ako keby polovicu peňazí. A prestáva ma to naozaj baviť, lebo som v tom už dlho a mám taký pocit, že zhusťujúcou sa dopravou to proste začína byť zhusťujúci sa problém a zhusťujúci sa menší zárobok. Fuj, dneska som negatívny, ale nevadí. Aj to človek musí niekedy prehodnocovať, že či to, čo robí, má zmysel, či to, čo robí, prináša to, čo človek chce, lebo
Lebo jedna vec je mať niečo rád a jedna vec je proste, aby to, čo máš rád a čo robíš, že dávalo zmysel, aby ti to dávalo peniaze, aby ti to dávalo určitý druh slobody alebo niečo, čo ja od práce vyžadujem. Áno, nie som typ človeka, ktorý by bol schopný pracovať niekde úplne, že... Čo mu trúbil? Však ho pustil. Vidíš, aj dobrí ľudia sa nájdu. Úplne, že niekde v kancli zavretý intradenne, asi by to nebolo pre mňa. Chcem sa ja dostať pred tohto nejako. Mali by sme sa pozipsovať. Pochopil ma. Super. Ale nevidím ani v diaľke majaky, ani nič, takže asi to tu bude prieser poriadny. Všetci trúbia na všetkých. Tak jednoduché je zipsovať sa, raz ten, že nechápem, že prečo to ľudia nerobia. A trúbia jeden cez druhého. No, nevadí. Ideme ďalej, přátelé. No, přátelé. Priemernú spotrebu mám 5,3 litra. Tvora. 5,3 litra na 109 km. Takže super. Dobre, nakladka bola rýchla, prišiel som, materiál tu bol. Chlapci mi to ešte pomohli, hodili mi to vozíkom ku autu, naložil som sa, valím naspäť do Žiliny, lebo kolóny sú tu poriadne, nehody, takže kúpim si len energy drink na pumpe, idem na vecko, max nejaký rožok alebo hotdog a valím rýchlosťou blesku do Žiliny. Nestiam síce ten pohreb, no ale už nespravíme nič. Takže poďme naspäť na cesty. Asi si to nechám až na Slovnaftku za tie kolóny, lebo dá sa mi fakt čúrať, ale budem rád, keď tie kolóny už prejdem. No, nevydržal som to. Pumpový hotdog, hell, šelka zvolen a valím do Žiliny. Teda do Považskej Bystrice vlastne. No, letím z Považskej Bystrice, vyložené, přátelé. Ale postarali sa nám ďalšie veci, takže letím na ďalší rozvoz, potom musím letieť ešte do Čace. Dnešný piatok, přátelé, dnešný piatok je nekonečný deň. Už som aj unavený, aj hladný, aj všetko. Ale sú aj také piatky. Neviem, či to nesvietí moc na ten objektív. Toto Octavia tu čo robí. Takže musím viac menej sa prešnurovať teraz cez kolónu pre dodávku. Musím si zobrať kľúče, musím si zobrať nabíjačku, lebo od rána fungujem na telefóne a už mám vybitý a zabudol som nabíjačku, takže skočím si domov ešte pre nabíjačku. No a fakt vám niekedy natáčam už v piatok, takže mi ani do reči není, lebo naozaj som za volantom od nejakej 8 rána. Už sú 3 hodiny a to som ešte tak v polovičke, potom musím ísť pre decka, šľahať na nákup, lebo doma treba niečo nakúpiť zase na potraviny. Včera sme boli dlho do večera v robote, no a potom musím zase valiť do Čace, takže skončím neskoro, no ale nespravíme nič, takže tým, že musím ísť dneska do Čace, sa mi menia celé plány na piatok, ktoré som mal, lebo neotočím to, neurobím, nezdelegujem to, proste musím to vyriešiť, takže toto je, nevadí, šato, uvidíme, možno začnem robiť aj niečo iné ako túto robotu. Začínam sa ako si upúšťať, to bude asi po tej 40-ke, už človek nemá takú výdrž ako kedysi. Šatele. Žilina je zasekaná na ultimo, od včera stojíme v kolónach, proste strečno, včera 5 hodín. Dneska proste toto už smer Rajec, to je úplne mŕtve. Neviem, čo by tu pomohlo v tej Žiline, ale proste keď si predstavím, že idem pre dodávku a potrebujem ešte niečo otočiť, odviesť, tak to je proste normálne, že smrť. Ani to neobídem. Keby som išiel peši pre ňu, tak to dám skôr. No přátelé, naloženú mám prvú varku a idem rozvážať. Deň nám pomaly končí, ale počasie je nádherné, dneska hádam 30 stupňov. Takže idem na to. Ale už mám dosť. Aj dnes sa nám darí, nedarí, přátelé. Taký krásny piatok to mohol byť a taký je dosratý.
No ale přátelé, už si myslím, že som pozabíjal všetky muchy po ceste, ale ešte ich pozabíjam. Dneska to nemá konca, už je 8:30, ja som ešte stále na cestách, kolóny. Veci som musel ísť ešte napraviť nejaké chyby. Ešte mám nejakú výkladku a prakticky chcel som ísť na zraz, ale sa nám tá robota tak pohondila, že vyzerá to, že nikde nepôjdem, no ale bohužiaľ aj to sa v živote podnikateľa stáva. Nemôžeš si nechať robotu nedorobenú, musíš sa k tomu postaviť ako človek. Hlavne musí byť spravená robota dobre a kvalitne a potom sa môžeš ísť zabávať, takže v tomto niekedy závidím zamestnaným ľuďom, že si proste zoberú voľno a idú si užiť nejakú akciu a mne sa to zrovna na tú akciu musí vysrať. Takže nespravím nič, no idem to ešte dobojovať, ale už som aj taký, že ešte som nič nejedol, iba ten jeden hotdog a už je 8:30 a už celkom to moje telo prestáva zvládať. Predsa nemám 20 rokov, ale fakt sa nemal kedy sa ísť ani vyčúrať. Takže, no ešte, že je predĺžený víkend, tak si to aspoň dobehnem, že si v pondelok oddychnem trocha. Dúfam teda, že sa nič ešte neposerie ďalšie. Takže tak, přátelé, to bola toľko múdrosť. Takto na piatkový večer. Po večer bude ešte zajtra ráno. Ale týmto už ukončím to video, lebo priznám sa, že naozaj už mi nie do reči. Už som viac ako 12 hodín za volantom a už sa to na mne začína podpisovať. Takže tešilo ma pri tomto ďalšom dieli Dodávkarov, přátelé. Teší ma, že to sledujete, teší ma, že to narastá. A vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.